Dámy a páni, tento zápas je vypísaný pod juniorskými pravidlami MMA 3x3 minúty v kategórii do 84 kg. Poďme si spoločne predstaviť oboch borcov, najprv modrý roh. 17 rokov, 187 cm, 83,6 kg na váhe, 16 víťazstiev, ale 9 porážok. Juniorský majster sveta MMA Gema a za Pit Gym Levoča pod vedením trenérov Davidom Kedžuchom a Dominikom Tropercerom Alexander Gážik! Červený roh. 185 cm, 25 rokov a 84,8 kg na váhe. V MMA zatiaľ neporázený so 6 výhrami a 1 remízou. Za domácu Banskú Bystricu a Dracula Monaco Gym a rovnako aj FFC Detva pod vedením trenérov Robertom Deličom a Vladimírom Moravčíkom. Jan Samuel Lupo Lupták! Vašim mužom v klietke je Daniel Čerpák. Páni, pravidla poznáte, tak dodržujte, nezabudnite na obmedzenia. Ak chcete, pozdravte sa späť do svojich rohov. Dvaja perfektní zemiari. Na jednej strane Alex Gážik, juniorský majster sveta MMA Gamma, tiež európsky Combat Jiu-Jitsu International Federation Champ. Na druhej strane Lupo ako dlhoročný reprezentant v jude, kde si odškrtol všetko, čo bolo treba. Si teraz idú zmerať sily v rámci DFN 10. Pripomíname, že sú to juniorské pravidlá, keďže Gážik ešte nemá 18 rokov, Lupo to hneď stiahol na zem. Toto sme v podstate aj čakali, rovno si chytil ten side. Vieme, že Lupo vie byť veľmi, veľmi ťažký na tom súperovi, čo Gážik v týchto momentoch pocíti. No pozor, lebo teraz to má Lupo dobre chytené a je koniec, dámy a páni. Tak toto bol veľmi rýchly proces. Obrovská profesionalita, ktorú predviedol ako na DFN 9, tak na DFN 10. Neporazený Jan Lupo Lupták. Videli sme hneď po krátkom časovom úseku, to išlo rovno na zem, to sme aj pri týchto borcoch predpokladali. No a tam bravúrna, priam chirurgická práca. Toto je jeho parketa, spokojom Angličana. Pripisuje si svoju 7. výhru v MMA. Jediný zápas, ktorý nevyhral, bol proti Patrikovi Šepekovi, kde to bola remíza na DFN 8. Dámy a páni, poznáme víťaza na krásne chytený arm triangel, víťazí roh červený Jan Lupo Lupták! Gesto, ktoré hovorí, čo iné ste čakali. Tady si vyber zuby. Ideš rozprávať. No, rýchle. Rýchle, no tak čo budem hovoriť? Ako hovorí Fico, a teraz všetci so mnou, takto sa to robí? Ešte raz? To je ono! Gratulujeme. Neviem, čo sa ťa spýtať. Dobre, gratulujem, bracho. Chceš niečo povedať ešte ty možno, ale prosím ťa, nie z tohto, žargonu. Niečo z iného súdka daj. Takže, čo sa týka zápasu, boli tam isté zmeny pravidiel, ktoré som sa dozvedel včera, preto som tu v tričku a v chráničoch.
bohužiaľ sa s tým nedalo nič spraviť. Čo sa týka súpera, skončilo to síce rýchlo, ale je to mladý, šikovný chalan a nemal by hádzať flintu do žita. Takže držím mu palce do budúcna. A čo teraz pre mňa ďalej? Len to najlepšie, dúfam. Vidíme sa čoskoro. Mám vás rád. A Danielka Lukáčová. A znova, teba milujem! Toto je komédia. Dámy a páni, ja Lupo Lupták, víťaz tohto duelu, obrovský potlesk.